Oznámenie číslo 5678-B. 18. mája 1953. Proroctvá sa naplňujú, predtým katastrofa. Časť 2. Poslednému súdu bude predchádzať vážne napomenutie, ohlásenie blízkeho konca, čo bude zároveň aj dôkazom, že sa moje oznámenia naplnia a preto bude môcť človek s rovnakou istotou očakávať aj koniec, ktorý zakrátko na to príde na túto zem a jej obyvateľov. Osud ľudstva je už neodvolateľne v hlbokej priepasti, a preto je jedno, či ľudia ostanú nažive už iba krátku dobu, alebo dobu ešte veľmi dlhú, pretože aj tak ostávajú v úplnej duchovnej temnote a nič preto nerobia, aby to napravili. To je príčinou toho, prečo s nimi budem musieť zatriasť a z letargie ich zobudiť. Musí sa stať niečo, čo je pre nich úplne nepredstaviteľné, čo ich vydesí a ukáže im ich telesnú smrteľnosť. Neveriaci ľudia sa totiž boja iba smrti, preto im smrť donesiem až ku ním domov. Ale iba s tým úmyslom, aby som ich vyburcoval k tomu, aby vo svojom najväčšom strachu kričali ku mne o pomoc, kto ako jediný ich viem udržať pri živote aj vtedy, keď nijaká pozemská záchrana už nie je možná. Takéto volanie a kričanie človeka v núdzi môže mať za následok jeho záchranu, a ktorého môže znova priblížiť ku mne, ak vychádza z jeho srdca, pričom záchrana mu bude mnou istotne poskytnutá. Ľudia nemajú žiadnu predstavu o udalosti, ktorou im chcem opäť pripomenúť svoju existenciu. Všetky živly budú zúriť proti sebe, bude to, ako by sa celé peklo uvoľnilo proti ľuďom a nebude pre nich žiadneho úniku, kým ja sám živlom neprikážem pokoj a neukončím tým hodiny hrôzy a desu. Pre mňa nič nie je nemožné, a takáto viera v moju všemohúcnosť, lásku a múdrosť bude mať skutočne zázračný účinok v týchto strašných hodinách. Moji pri tejto udalosti neprídu k žiadnym zraneniam, pričom otvorene budú chváliť moju milosť, moju silu a moju lásku. A tí, ktorí ma nájdu v tejto ich nepriazní osudu, sa tiež ku ním pripoja v ich chválach a budú takisto podporovať svojich spoluobčanov tým, že im budú pomáhať v ich nešťastí a budú ich upokojovať silou svojej viery, ktorú im budú chcieť tiež odovzdať. Ja vám túto udalosť ohlasujem vopred a znova až do konca na to budem poukazovať. Naučte sa mi veriť a volať ma, ak ma takto spoznáte, a potom tiež verte, že sa naplní aj moje posledné oznámenie, že čoskoro príde aj koniec a spolu s ním aj posledný súd. Využite preto tento posledný čas milosti na dohnanie toho, čo ste zanedbali a nedopusťte, aby vás posledný deň, keď nadíde, našiel nepripravených, pretože už nebude žiadneho ďalšieho spasenia pre tých, ktorí ma dovtedy nenájdu. Lebo takto ostanú v hriechu a budú zničení, pretože ignorovali moje napomenutia a varovania, kvôli čomu nebudú schopní dôjsť milosrdenstva, keď nadíde čas konca. Amen.